Ja len poviem, že jedna kamarátka sa druhej pochválila, že predstav si, manžel ma na Valentína prekvapil a on hovorí, nehovor, a s kým? Ale ja teda dostávam od môjho muža kvety pravidelne, aj nepravidelne, aj nie na Valentína, ale dosť často a vždy sa strašne poteším a tvárim sa tak milo. A ukáže sa, že to on dostáva tie kytice, keď je niekde na besede, alebo to mi potom venuje. A keď už sa chystám práve tú kyticu dať do vázy, tak povie mi, že vieš čo, porozmýšľaj, kam by sme išli na návštevu, ešte kým sú tie kvety čerstvé.